Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer, Vladimír. Ahoj, Vladimír. Ahoj. Vítame vás pri ďalšom sledovaní cyklu k prameňom etikoterapie. A tento raz rozhovor Vladimír s Vladimírom. Áno, Vladimír s Vladimírom. Mám tu nejaké otázočky, ktoré som si tak pripravil, čo by ma zaujímali a rád by som ich s tebou prešiel. V poslednom období sa veľmi často stávam s tým, že tak hovorí, ženy sú výzvou pre muža. Aj v knižke od Davidu Deidu Cesta pravého muža veľmi intenzívne o tom hovorí. A mňa by veľmi zaujímalo, že čo to vlastne znamená, tá výzva pre muža. Mohol by si mi na to niečo? Áno. Mám hneď obrázky, ako to hovoríš. Prečo žena je výzva, a skutočne tiež si to tak myslím, že žena je veľká výzva pre muža, lebo žena je vlastne jeho verné zrkadlo a cez vzťah so ženou muž vidí, kto je. Kto je. V zmysle etikoterapeutického pohľadu môžeš vidieť, či si obeť, či si dieťa, či je dieťa, či dieťa svojej matky ešte, alebo už dieťa svojej partnerky. Alebo či si rytier, či si král, či si cnostný, alebo hanebný, či si zbabelý, alebo smelý. Čiže všetko ti zrkadlí žena. Kto si? Cez ženu sa najviac dozvieš o tom, to odpoveď na svoju otázku, že kto som? Kto som, keď sa pýtaš? Tak cez ženu sa to dozvieš. Žena ti to vždy jasne dáva, povie, úprimne. Nie vždy slovami, ale tým, ako na teba nazerá. Či má zreničky doširoka otvorené, je vzrušená, alebo ich má úzke, pichlavé, lebo má strach. A ak to vieš čítať, ak rozumieš aj tej neverbálnej komunikácii, tak sa môžeš veľmi veľa o sebe dozvedieť. Je to veľmi ťažké sa o sebe dozvedať, ak sa cítiš zranený a chcel by si byť prijatý a nie si. A nie si naučený čítať život tak, že život je zrkadlo, ktoré ti zrkadlí to, kto si ty. Čiže ak je muž stratený v tom a vníma sa ako obeť a tú ženu vníma ako nevďačnú alebo nevie oceniť a tak ďalej, nesvietí mu, nedáva mu to, čo potrebuje, tak sa stratí, utečie. Hodí, amygdala zafunguje, zapne, a to je ten hadí mozog, ktorý máme vzadu a najstaršia časť mozgu a ona velí uteč, alebo bojuj, alebo stuhni, zamrzni. A z toho, či potrebuješ bojovať, alebo utiecť, utekáme väčšinou k alkoholu, tam sa posilníme, alkohol nás uvoľní a cez to uvoľnenie nachádzame nejakú silu, ale tá je podporená agresivitou a tým pocitom krivdy a viny. A tak potom zneužívame svoju silu, preto potom to násilie aj na ženách, aj na rodine. Nie je to len tým, že človek stratí vnímanie súvislosti alkoholom, ale práve preto, lebo uvoľní sa tá energia a v tej chvíli sa cíti silný a konečne môže s tou silou ovládnuť a robiť veci tak, ako chce on. A ten druhý spôsob je, keď ideš bojovať, ale po vyčerpávajúcom boji s partnerkou, kde máš nedorozumenie a ktorá tebou intenzívne pohrdá, lebo to je obranný reflex na tvoju slabosť, tak utečieš k inej žene. Lebo sa ti zdá, že táto ťa nepochopila, alebo nie je ťa hodná, a tamtá sa lepšie usmievia. Vždy tá za potom sa je krajšia. Tie kvety v susedovej záhrade sú vždy krajšie. Takže sa nám zdá, že toto... A v tomto aj ženy to majú tak, že keď majú tú záclonu zatiahnutú, tak nevnímajú, že ak ten muž bol slabý pre tú, pri ktorej bol, tak bude slabý aj pri mne. Ona si myslí, že nevadí, už nech si aký chci, ale nech si, aspoň nejaký. A keď, tak ona si ťa zmení na svoj spôsob. Tomu veľmi často veria ženy, je to zaujímavé. Toľkokrát už si zistili skúsenosťou, že to tak nikdy nebolo a nebude, a napriek tomu to skúšajú. Takisto ako my neustále znovu a znovu skúšame tie isté veci, ktoré nefungujú v konečnom dôsledku. Takže aj ten útek inej partnerke je prejavom slabosti
No a tretí spôsob je ten, že sa stiahneš do jaskyne, keď nemáš ani na to ani nohy, ani silu, aby si utekal, a ani pečeň, aby si pil. Tak to sú takí tí tichí chlapi, ktorí sa stiahnú niekde do kútika, alebo do svojej dielničky, alebo k nejakému svojmu záujmu, hobby, alebo niečo robia. Aspoň nejak niečím byť užitočný sa snažia. Nikdy za to ocenenie samozrejme nedostanú, alebo sa cítia slabí. A tam potichu zomierajú. Veľmi skoro odchádzajú potom títo. Takže to sú tie výzvy. Dostať sa z tohto blúdneho kruhu týchto troch spôsobov, akými naša amygdala, centrum strachu, nám hovorí utec z tej situácie. A vždy výsledkom je obrovský pocit viny a pocit zlyhania. Keď takýto človek zomiera, tak si sám sebe vníma svoj život ako premárnený, ako prehru. A potom v ďalšom živote má veľmi silný strach zo zlyhania opätovného. Takže tá výzva je v tomto živote neodkladať to na ďalší, ale v tomto živote to dať. Nájsť tú svoju rytierskosť, tú svoju silu, ktorou ale nechránim seba a svoje sebecké záujmy, ale chránim záujmy celku, ktorého som súčasťou. A ženy majú špeciálny radar. My sme rôzne radary, senzory schopní už je nájsť. Všelijaké body, označené písmenami ABCD. Najinačšie máme ten G-bod, ten hľadáme radi. Ale potom má aj taký špeciálny senzor žena, a to je senzor, ktorý jej signalizuje, či muž je silný alebo slabý. Ona to vie okamžite. Muž ešte netuší, a ona to už vie. A jej obranná reakcia je, že sa zaviera a posúva sa na tej škále frekvenčnej k tomu svojmu mužskému pólu. To znamená, že vlastne prestane sa spoliehať na toho muža, akože ho chráni, a chráni sa sama. Že zavrie sa. Dôsledkom je ale, že keďže sa zavrie, zatiahne závesy, tak prestáva svietiť na vonok. A to samozrejme pocíti aj ona. A ten muž samozrejme okamžite, lebo zhasol mu rodinný krb. Čo je zdroj pre muža, zdroj energie. Takže výzva je udržať ten rodinný krb. Muž má za úlohu ženu rozsvietiť, a keď už svieti, tak to svetlo jej udržať. To je tá výzva, ktorú keď dáš, tak budeš zomierať ako hrdina. Budeš odchádzať s pocitom naplnenia, že si naplnil zmysel svojho života. Tak ako to hovoríš, znie to veľmi tak jednoducho, hej, že v podstate stačí, aby som vytvoril žene bezpečné prostredie, našiel svoju vnútornú silu, hej. Čiže postavím sa pred zrkadlo, poviem si to. Som silný. Také jednoduché. No nie je to také jednoduché, Vládko. Lebo aby to nebolo tak jednoduché, tak ten, čo riadi to celý vesmír, to vymyslel tak, ten zákon toho univerza, že ty musíš to bezpečie tej žene poskytnúť nie len na fyzickej úrovni, ale na piatich úrovniach. Súčasne, v integrite. Čiže na fyzickej úrovni, na mentálno-psychickej úrovni, na emočnej úrovni, na energetickej úrovni, aj na spirituálnej. A to súčasne. A až keď už to vieš na fyzickej úrovni, výborne, ale žena ti povie, nestačí. Keď je zabezpečiť aj psychické, mentálne bezpečie, aj fyzické, ale nebude tam emočné, energetické, spirituálne, zase ti povie, fajn, ale nestačí. A takto až po, kým to proste neustále ťa inšpiruje, pretože žena je múza, aby si hľadal ďalej a nezastavoval sa. Neuspokojil sa s tým, že už si v cieli a že už je to koniec. A ešte, aby to bolo ešte komplikovanejšie, tak nás ovplyvňujú tie vzorce, ktoré sme si nabrali epigenetikou z detstva. Že sme sa nejaké vzory správania, sme to videli, ako to robil otec, starý otec, okolo nás, zapamätali sme to a opakujeme to. A my musíme zároveň objavovať, ako je to správne, a zároveň sa odučiť tomu starému. Čiže si predstav počítač, ktorý má hardware a software. Výmenu softwaru to vieme. Príde ti upgrade, vymieňame, upgradeujeme software, vymení sa, ideš ďalej. Ale po istých upgradeoch softwaru zistí, že tvoj hardware, to je to železo, už nestíha tým novým aktualizáciám. A musíš vymeniť ten hardware. A takto je to aj s nami, že my vlastne počas jazdy obnovujeme aj ten hardware, to telo, ale aj software. A zároveň funguje ešte ten starý, lebo nemôže si povedať, že teraz idem na týždeň do reparation, opravy,
a budeš sa, teraz nefungujem týždeň, lebo som v remonte. Standby režime. Ty musíš normálne fungovať každý deň. Každý deň sa od teba očakávajú výkony, živíš rodinu a tak ďalej. A zároveň musíš rozpoznať, ktoré tvoje softverové súčasti už sú zrelé na výmenu, na to obnovenie, a ktoré hardverové súčasti už tiež sa hlásia. Tu koleno, tamto, hento, ne? Klb, vymeniť, opraviť. Takže týmto je to zložité, že vlastne sa to celé robí za behu. Áno. Mne tu vyskakuje ešte taká vec, lebo ja teraz hodne robím s chlapmi, ako výcvik syndrom dobrého chlapca. A tu mi ide taká, že tam, či je isté vlastne tá vnútorná mužská sila a potom prejav tej vonkajšej mužskej sily. Lebo práve v tom prejave tej vonkajšej mužskej sily sa veľmi často stretávam, že muži sa dostávajú buď do role dobrého chlapca, zlého chlapca, alebo sú zrelí muži. A v podstate sú to všetko nálepky, lebo ja si osobne myslím, že v každom z nás je všetko. Či som dobrý chlapec, či som zlý chlapec, ale som aj zrelý muž. A je to len o tom vlastne, ako to tomu dávam vlastne, čo sa vo mne deje a jedno s druhým. A preto sa chcem spýtať, že ako to ty vidíš, ten prejav, alebo či to je to isté, tá vnútorná mužská a vonkajšia mužská sila, ten prejav. Áno, je to jedna sila, máme len jednu silu a veľmi sa rezonujem s tým, čo hovorí, že sú na všetky tie podoby súčasne, ale nie všetky sa prejavujú. Respektíve to, ktorá sa prejavuje, to v tej chvíli sme. Čiže keď sa ti prejaví ten zranený vnútorný chlapec, tak si vtedy ten zranený a nie si rytier a nie si ten silný muž. A zase keď v inej situácii, ak sa ti prejaví niečo iné, alebo trénuješ už, alebo si rozpoznal v sebe tú silu a tá ťa zmení. No sa to deje kvantovým spôsobom. Kvantové pole sa zmenou v jednej kvantovej častice zmení celé. Čiže ty v sekunde môžeš byť niekto úplne iný. Ale vráti sa veľmi často do toho, čo nemáš ukončené. Čiže tie neukončenia v nás, to nerozpoznané, to sú ako malé časti teba v tebe, ako tvoje telo sa skladá z jednotlivých buniek, tak tvoja osobnosť, tvoje psyché sa skladá z rôznych bublín, ktoré nazývame subosobnosťami v etikoterapii. A tie žijú v sebe, vnútri, v tej bubline, každá svoj život. A svoju, v jednej si dieťa, v inej si dospelý muž, v ďalšej si už mudrc, v ďalšej si rytier, v ďalšej si zbabelec, v ďalšej si ustráchaný a tak ďalej. A to, tá výslednica, to si. A ešte, aby to bolo jednoduchšie a zložitejšie, tak len z nejaké malé percento toho, čo vidím, si ty. A o mnoho väčšie je mikrobiom. Sú tvoje baktérie, ktoré žijú aj na tvojom tele, aj v tvojom tele. Tých je o mnoho viac ako tých tvojich buniek. A ty si to všetko. A vo veľkej miere to, ako sa správaš, ťa ovplyvňujú práve aj tie baktérie. Podľa toho, čo produkujú, to potom ovplyvňuje tvoju mysel, tvoju mentálnu úroveň, emočnú úroveň a tak ďalej. Čiže my sme výslednicou jedného veľmi, veľmi zložitého živého systému. A preto má vplyv na nás aj to, čo sa deje v nás, aj mimo nás, dokonca aj to, čo ješ, ťa ovplyvňuje. A preto byť múdrym znamená vedieť, ako dosiahnuť taký výsledok, aký si prejem, aký chcem byť. Takže muž na tej ceste, ak chce sa posunúť, mal by najprv si ujasniť, akým byť chce. Čo je cieľ? Lebo my sme smerovaní lineárne k nejakému cieľu. Muži, predovšetkým. A teda, ak muž nevie, akým chce byť, akým sa chce stať, tak potom sa takým stať ani nemôže. Čiže stanoviť si ten zámer, chcem byť rytier a chcem chrániť tých, ktorí mi dôverujú a ktorí sa spoliehajú na moju silu, je jedna z možností, ako sa tým rytierom potom stať. Ale nie je to šľahnutím čarovného prútika. Je to cesta, kde to tvoríš sám seba ako rytiera. Mhm. Idú mi dokonca dve otázky, ale rozmýšľam, ktorou začnem prvou, lebo
OK. V každom z nás je vnútorný muž a vnútorná žena. Hej. Ideálne by, aby sme ich mali v rovnováhe. V podstate človek potom funguje správnym spôsobom, alebo teda nie správnym, ale proste funguje tak, ako by mal vedome. Ide mi o to teraz, že keď ako muž mám dominantnú vnútornú ženu a slabého vnútorného muža, tak čo sa deje navonok so mnou? Ako muž sa správa? A opačne, keď slabého vnútorného muža, keď dominantného vnútorného muža a slabú vnútornú ženu, tak ako sa správa vtedy? Mne u tohoto druhého prípadu vychádza, že práve vtedy som tým, že snažím všetkým zaďačiť a stávam sa tým dobrým chlapcom. Vládko, ja ti ponúknem... Áno, môžem? Áno. Ponúknem ti... Áno, môžeš. Na toto som sa te chcel opýtať. Hej, ponúknem ti trošku iný pohľad. Iný pohľad, ktorý viac ti môže dať zmysel tomu celému. Lebo tým, že nazeráme na seba z nadhľadu a nás pozeráš, to je tá ženská, lebo v podstate ženská mužská polarita v nás je špirála, ktorá na jednej strane sa otvára do priestoru, na druhej zatáča do lúča. Ten lúč, to je tá mužská polarita a ženská je opačná. Jedna bez druhej nemôžu byť. A vždy stav jednej je presným zrkadlom stavu druhej. A ešte, aby to nebolo také jednoduché, a toto je tá zmena, že nie je to tak, že tam nie je rovnováha medzi nimi a že jedna je dominantná, druhá je silná a druhá je slabá. Oni sú celý čas v rovnováhe. Ani sekundu v rovnováhe, mimo rovnováhy neboli. Ale to, ako ty ako pozorovateľ v sebe to vnímaš, ti potom dáva ten dojem, že jedna je viac a druhá je menej. Čiže je to vec pozorovateľa, ktorý vyhodnocuje tú danú situáciu podľa svojich filtrov. Čiže tvoj mozog vyhodnocuje realitu podľa toho, aké dáta zbiera cez 5 zmyslových vnemov a následne vyhodnotíš tú situáciu nejako. Napríklad máš strach a v tej chvíli tvoj vnútorný muž je zbabelý, nepreberá zodpovednosť, hádže vinu na iných, ale tvoja vnútorná žena vtedy je žensky slabá, nesvietí. O to viacej ale je mužsky silná. To znamená, pôjdeš do hystérie, budeš kričať a tak ďalej a tieto veci. Ale v skutočnosti obe tie polarity energetické sú v rovnováhe. Ale ja ich vnímam ako v nerovnováhe. A to, ako ich vnímam, o tom rozhodujú moje filtre. A filtre to sú moje neukončenia, historické. To sú neukončenia mojich predkov, ktoré som prevzal, lebo ja som oni. Všetci moji predkovia mi odovzdali svoje témy, svoje videnie sveta a bolo mi odovzdané aj v génoch, ale aj v výchovou. Vplyv prostredia na to, kto sme, je obrovský. Dokonca mystici hovoria, že dokonca až tak obrovský, že my nie sme tie to, čo vnímame v prostredí, to telo, a tie bunky a to všetko, ten mechanizmus, ale my sme to prostredie, ktorý toto všetko tvorí. A tvoríme to podľa filtrov, ktoré máme nastavené. Teda podľa úrovne seba poznania. Poznania seba, zákonov vesmíru, univerzálnych zákonov a tak ďalej. A úroveň vedomia potom rozhoduje, kde dávaš ťažisko, kde dávaš pozornosť. Či si viac citlivý, jemný, lebo máš zranenia na lásku alebo zažil si pekné vzťahy a chcel by si ju udržať a vieš, že tam je tá hodnota, potom budeš taký viac lovely, takí tí naši kamaráti, čo majú tie osmičky, že proste vedia byť aj v situáciách, kde iní už má šedivé vlasy, tak oni proste natierajú tie lepeňáky a bude rozdávať. Proste, lebo je to pre neho hodnota. Ale napríklad tento muž by mohol pre niekoho situácia, kde treba jasne sa vymedziť, nastaviť hranice, prejaviť ráznosť, rozhodnosť. Samo môže javiť, že mohol by sa ti javiť, že aha, nerozhodný, slabý. Mm-hmm. Ale to nie je pravda o ňom. On nie je slabý. On to len má cez tie filtre nastavené podľa svojich hodnot takto v tej chvíli. Čiže podstatné je, keď ty nie si spokojný s tým, kto si dnes, ujasni si, kto chceš byť zajtra. A potom kráčaj tým smerom.
a staneš sa tým. A zaží si to a potom buď vďačný za to. Priekak po slovensky, Češi hovoria prúser, nastane, keď už sa aj stane to, že si tým, kto si chcel byť, a si s tým nespokojný. Lebo už zisťuje, že ešte stále to nie je to, čo by si mohol chcieť niečo iné. A namiesto ocenenia a vďačnosti, že už si sa tým stal, si nespokojný s tým, čo si, a chceš byť zase niečo iné. A v tomto sa môžeš točiť potom do nekonečna. To je permanentná nespokojnosť. Takže je veľmi dôležité naučiť sa oceňovať prítomný okamžik. To, čo som teraz, to mi umožní potom ľahko zmeniť to na to, čo chcem byť zajtra. Nespokojnosťou strácaš a vďačnosťou nachádzaš. Rastieš. Ďakujem. Mám tu ďalšiu otázku, Vladko. Sleduješ čas? Áno, sledujem, jasné. Dobre, ďakujem, lebo ja som mimo čas teraz. Chcem sa opýtať. Aj myslím, že teraz v poslednom časopise Vitality, keď si písal o taký postreh o vedomých ľuďoch, hej, ako keby, že dneska čo sa deje v týchto veciach v rámci covidu a jak bojujú. Ale ja sa skôr chcem spýtať, že veľmi často som sa stretol, že je teraz veľmi veľa vedomých žien, ktoré v podstate aj také vyhlásenie, že muži by mali teraz na sebe začať pracovať, mali by to úroveň, my sme sa už niekam posunuli. A v podstate pomaly, ako keby bolo opäť minút 12, lebo potom už bude zle. A ja som si sa ťa chcel spýtať, tým, že ženy sú pre nás výzvou, tak sa pýtam, že či vlastne to je to, že kričia oni o pomoc, či naozaj sú tou výzvou pre nás a tou poslednou záchranou, alebo je to za tým aj pýcha? Jedno aj druhé, Vladko. Sú to výzvou našou záchranou a je za tým pýcha. Pýcha je stav, keď sme odpojení vzájomne a nie sme schopní vnímať ten svoj druhý pól. Hej. Áno, toto, čo teraz hovoríme, je veľa vedomých žien. Sa nám to tak javí. Vždy to tak bolo, nikdy to nebolo inak. Môžeš ísť tisíce rokov dozadu, vždy to tak bolo. Vždy žena bola vedomejšia ako muž, lebo vidí celok. A ona vidí, aká je situácia podľa pocitu. Ona cez pocit vie, či je niečo správne alebo nesprávne. Či je to harmonické alebo disharmonické. Či je tam chaos alebo je tam poriadok. On to vie okamžite. Muž to musí pochopiť, porozumieť tomu. Žena to má cez srdce, cez pocit a muž cez hlavu. Ale ak je žena v mužskej polarite, tak už racionalizuje, už analyzuje, už potrebuje tiež porozumenie najprv. Srdce má veľmi často v tom prípade tá maskulínna žena zavreté. A práve tieto veľmi často tým, že pracujú na sebe a otvárajú to srdce a precičujú už veci a cítia, že sa posunuli, tak naliehajú na nás mužov, aby sme to robili tiež, aby sme sa vyrovnali, aby sa tak ďalej. Aby sa tie veci dostali do rovnováhy. Len nevidia, že to je práve prejav ich pýchy, že na nás tlačia. Lebo tlačia práve z pozície toho mužského. A veľmi často tam prídu ešte aj vyhrážky, že keď na sebe nebudete pracovať, my vás už nebudeme potrebovať. Čiže rovno vydieranie, čo je extrémny prejav pýchy. Čiže ja vždy zbystrím aj učím to na škole mojich žiakov, že ak chlapom, že ak ti, ale to je jedno kto, ak ti niekto veľmi zdôrazňuje, že on je vedomý, tak zbystri pozornosť. Lebo je veľmi pravdepodobné, že niečo veľmi podstatné ten človek vo svojom živote nevidí. Vedomý človek to nepotrebuje vystavovať ani hovoriť, že je vedomý. On to žije. A keď to hovorí mne alebo tebe, tak to znamená, že tiež z nejakých dôvodov je to môj tieň, moje zrkadlo. Takže zrejme to mám niekde podobne. Lepší ako ona alebo on. Mám to niekde podobne. Žijeme spolu v nejakej ilúzii, v nejakom sebaklame. Napríklad v tom, že sme trošku lepší už ako tí, ktorí ešte nepracujú na sebe, na tých fórach, tam sa obviňujú, očierňujú, nadávajú si a tak ďalej. Chodia po mítingu a vykrikujú hrozné veci, kliatby v podstate. Nie sme lepší tým, že hovoríme, že my sme lepší. To nie je známka toho, že sme vedomí. To je len ďalšia úroveň nevedomosti.
Dobre. Vládko, mne sa ešte by som teraz spomenul, že keď treba je muž so ženou vo vzťahu a treba jeden z nich robí na svojom sebarozvoji, taká tá známa veta, že tá cesta dláždená dobrými skutkami je cesta do pekla. Dobrými úmyslami. Dobrými úmyslami je dláždená do pekla. Keď žiješ s tým človekom, alebo je to tvoj najlepší priateľ a vnímaš, ako máš ho rád jedno s druhým a vnímaš, že vlastne on si teda s tým svojím správaním nejako ubližuje. Ako to urobiť, aby to, ale nechce tu pomôcť, nechce v podstate čokoľvek zmeniť v tom živote. Čo s tým? To je v tomto prípade, si myslím, že to je v tom prípade pre toho muža, alebo teda, alebo teba, ak, ty to, ak sa to teba týka. Áno, tak je to skúška lásky, čo je najvyššia hodnota. Lebo láska je to najvyššia úroveň spojenia medzi nami. To je tá energia, ktorá nám umožňuje sa príjmať bezpodmienečne, taký ako si. Čiže si skúšaný, dokážeš prijať to, že ten človek má právo ísť tou svojou cestou, že nejakým spôsobom si povedal, že on potrebuje vlastnou skúsenosťou sa dopracovať. Nie, že ti to niekto autorita odovzdá a on bude poslušne potom robiť to, čo tá autorita chce, alebo to ti radí dobre, že toto by bolo správne. Preto je treba veľmi opatrne rozdávať rady a zachraňovať iných a zachraňovať naozaj takých, ktorí zachránených chcú byť. Na tej vyššej frekvenčných úrovniach získaš schopnosť pomáhať aj takým spôsobom, že ten človek vlastne nevie, že mu pomáhaš, že ty mu vlastne pripravíš tú cestu, na ktorej on potom pôjde a pôjde po nej rád a bude to považovať za svoju cestu. Len potom nech ti ani nenapadne mu oznámiť, že to si mu to pripravil ty. Hej, hej. No ale kým tam nie si ešte v tejto zručnosti, takto proste pripraviť tú cestu, aby proste mal na výber len dobré a ešte lepšie riešenie. Kým tam ten človek má na tej ceste aj riešenia, ktoré idú cestou bolesť, utrpenie, odpor, lipnutie. A on proste trvá, lebo proste chce to zažiť. Prišiel sem so zámerom, že on chce tie veci tu zažiť, na to prišiel do tela. Tak zobrať mu to znamená ťažký prehrešok. To sa ti vráti naspäť. Potom aj tebe niečo bude zobraté. Že tam jediné, čo funguje, čo z mojej praxe, čo som sa naučil o svetosti Dalaj Lámu, súcit, Buddha súcitu. Súcit, cíť s tým, že na dôkaz svojej lásky nechávam ťa ísť tvojou cestou, lebo ťa milujem natoľko, že nevezmem ti tú skúsenosť, lebo ty ju potrebuješ a chceš. Lebo je tvoja. Rozumiem. Mne sa teraz vybavuje, keď sme boli spolu v Thajsku, ako správne žiť, aby si vedel správne zomrieť, a si nám tam vtedy púšťal taký príbeh o dvoch dušičkách. No. Vlastne jedna chcela zažiť tú skúsenosť, naučiť sa odpúšťať, a tá druhá ju prosila, že dobre si mala zapamätať, že som svetlo, lebo ja budem tá, ktorá ti musím ubližiť, aby ty si mi mohla odpúšťať. A ja sa chcem spýtať, či niekde vlastne nemôže byť medzi tými dvomi ľuďmi, ktorí tu sú, že vlastne ty nevedome tomu človeku svojím spôsobom môžeš takto ublížiť, že teda proste mu vytváraš to, že násilne mu pomáhaš, násilne mu chceš pomôcť. Áno, v etikoterapii to násilie je znakom, že posilňujem násilne. To znamená, že tá situácia vytvára ďalší a ďalší chaos. To znamená, buduješ peklo. Chaos je peklo. To znamená, kam chceš kráčať? Chceš harmonický vzťah, ale používaš tomu násilie. Cesta do pekla dláždená dobrými úmyslami. Teda to, čo robíš, ti hovorí, kam ideš. Ak výsledkom sú narušené vzťahy, ak výsledkom je násilie, tak si v tej chvíli podporoval to násilie a to peklo. A nie ten opačný smer. Jasne. Ako tie veci idú ľahko, vuvej, Číňania hovoria v Tao, ľahko, bez úsilia, bez námahy, a tvoje zámery sa ti plnia s obrovskou podporou všetkého, čo je okolo teba, že takmer ani nekonáš, silou myšlienky sa ti plnia tvoje zámery, tak si správne. Cez úsmev dosiahneš viacej ako cez krk. Ale ak sa ani neusmievaš
a len kričíš, lebo v záujme najvyššieho dobra, lebo potrebuje spasiť tento svet, no tak trpíš tým komplexom spasiteľa, ktorý cez svoju pýchu nevidí, čo robí. Mm-hmm. Čiže to, čo robíme, nám dáva odpoveď, kde sa nachádzame. Záleží na priestore. A agresivita, hnev, to máme blokované druhé energetické centrum, sakrálne centrum, druhú čakru. A tá, keď je blokovaná, tak nemôžeme prežívať radosť a šťastie. Ak chceš niekoho do raja bez radosti a šťastia doviesť, cez vinu, výčitku, krivdu a bolesť a hnev, tak tam na tých dverách nebude napísané, že Eden. Tam bude napísané pekelné muky. Určite nechcem nikoho tam doviesť v tých emóciách. Vychádzam z toho príbehu, ktorý si načetol, že ak tam je násilie, ak tam je toto, tak to jednoducho nech je hoci ako čistý ten úmysel, nech je hoci ako dobre myslený, nemôže byť cieľom ten priestor, do ktorého by si chcel doviesť toho človeka. Myslím si, že každý máme ten záver, alebo teda aspoň väčšina má ano, záver. Áno, ja v to absolútne verím, že každý človek chce najvyššie dobro. Áno. Pre každého, ano, aj pre seba, aj pre iných. Ideme tak, že to, čo dokážeme. Ano. Vládko, myslím, že bude končiť, za chvíľu nám ubehlo tých 30 minút. Takže som sa ti veľmi rád poďakoval za rozhovor. A ja tebe. Ďakujem za pozornosť. No a snáď sa uvidíme na... No, pozri sa. Keď ti to dáva smysel a keď naši diváci povedia, že to bolo pre nich užitočné, môžeme sa zase k tomu rozhovoru vrátiť a pokračovať. Otvorený cíl. Ďakujem ti pekne. Ahoj. Tak, ešte vypiem.